chcem, aby ste si ju proste pozreli, hej, že tu trošku osvetlenie, takáto chodba, vidíte, do tejto miestnosti sú otvorené dvere, tam je svetlo zhasnuté. Áno. Vás môže viesť k tomu, keď vidím takýto priestor, takže nemusím používať baterku, áno, že proste budem si vyhľadávať, lebo však tú chodbu vidím, idem ďalej, hej, a poďte sa tu pozrieť za mňa a sledujte tu priestor tej miestnosti, vidíte? Je tam Peťo a vy absolútne neviete, že tam sa niekto nachádza a on z vás môže riešiť, lebo vy ste v osvetlenej časti, on je uzatvorený. A keby by ste sa rozhodli, ale ak idete riešiť, že to, vy už ho tu vidíte a viete riešiť, chápete? Pozor na takéto ťahaky, ktoré proste môžu nastať, či u vás doma, alebo niekto pre vás pripraví, aby ste sa nenechali nachytať, že pôjdete bez svetla, vy si myslíte, že ten priestor je bezpečný, prídete blízko, začnete až tu, ale on už mal strašne veľa času, že vás mohol eliminovať. Ako to, že ja si pri vyhľadávaní ja už ho vidím a ja už viem riešiť, áno, tú situáciu a viem ho riešiť z tohoto. Vidíte všetci ten rozdiel, ako to je, keď nesvietím, že ja tú miestnosť už viem prehľadávať aj odtiaľto. Áno? Hej?